To asi poznáte aj. Dobre, tak ja využijem, túto tvoju schopnosť. Schopnosť? Ja nemám až takú schopnosť. Dobre, vieme, že máš nespočetné množstvo otov. No. Sám takých tých osobných máš. Solo? Solo otov? Solo máš 6. Herzerec, absolútny, 5. 5, dobre. Potom ešte také tie série. A tu máme olympijského víťaza, majstra sveta. Dve zlaté, Peking, Rio de Janeiro. Tomu sa už ja nemôžem vyrovnať. Ale pozri sa, som majster sveta. Bronzová k tomu. Čo povieš? Ako, čo povieš? Tá citronáda, je to na otá? Nie je to na otá? Ríšo. Teraz som ti vysvetľoval, že medzi kamarátmi sa hovorí aj pravda. Fakt to chceš priamo prenose počuť? No. Áno, hlasujte mi. No, takto, pozri sa, už rok nebol o to, vynechal sa jeden ročník. Možno práve kvôli tomu, že hľadajú pre teba kategóriu. Existuje taká odroda citrónu, sa volá Budhova ruka, neviem, či si videl. To vyzerá ako prsty, keby to malo ten citrón. Tak... Nepoznal. Nie? To ti musím priniesť niekedy ako darček, práve som sa pozval do ďalšej epizódy, výborné. Tak mi to páči, ja už to vidím. Páči sa mi tu, musím povedať, že sa mi tu veľmi páči a aby som možno trošku serióznejšie odpovedal na to, že či to je na ota, no to neposudzujem ja, ale diváci ja samozrejme. Ja už som dúfal, že už sme tú tému ako uzavreli teraz. Nie. Baví ma pozerať sa na teba práve preto, že si nie si zaťažený návykmi alebo zlozvykmi profesionálnych moderátorov. Je to tak, kulantne poviem, rozkošné, tak naozaj tak prirodzené, že chceš so mnou chodiť? Nie. Že to máš zopakovať ešte. Foodpanda.